teda prosím zhodnotenie zápasu. Tak som rád, že konečne sa nám podarilo vyhrať a mne rád za chlapcov, lebo vidím každý deň, ako pracujú na tréningu a aj minulé zápasy sme boli každému vyrovnaným súperom a som rád, že dnes to vyšlo, že sme aj tú našu hru dokázali preniesť do výsledku a mali sme veľmi dobrý vstup do zápasu, kedy sme tam mali také 2-3 veľmi dobré šance ale hneď dokázal Tatran nám z protiútoku nám dali gól a čo ma teší reakcia mužstva proste na ten gól, že znovu sme sa naštartovali a dokázali sme ešte do polčasu otočiť zápas dvomi veľmi peknými gólmi a druhý polčas už to bolo také medzi 16-kami, tam už nejaké šance z jednej z druhej strany nebolo a my sme to nechceli nejak otvoriť, lebo Prešov tam má silné individuality vpredu a okrem nejakých tých nakopovaných lob sme ich do nejakej, myslím, že do nejakú ani vyloženú šancu nemali. Takže som rád za chlapcov, že sa nám to dnes podarilo a je to pre nich dobré nakopnutie, že ideme správnym smerom a verím, že sa budeme naďalej zlepšovať a budeme robiť radosť fanúšikom, ktorým by som chcel tiež poďakovať dnes za výbornú atmosféru. Je to nakopnutie a najmä v tom, že sme dosiahli cenný skalp na Tatran Prešov práve doma. O toto viac teší, že pred favoritom sme vyhrali. Ale neriešime Tatran, proste dnes to tak vyšlo a ja som rád, že my sme hrali vyrovnanú partiu s Moravcami 70 minút, s Petržalkou 90 minút, ale sme to nedali ešte do výsledku a dnes to vyšlo. My, jak som hovoril, potrebujeme čas, že by si to všetko sadlo, máme nové mužstvo, spoznávame sa, riešime posty, kto kde ako. Niektorí chlapci hrajú na nových postoch, takže a že to dnes vyšlo na Tatran, tak o to sme radši, ale bereme to ako normálny zápas. No a vlastne gól strelil Etim, čo hovoríte na výkon, je to neskutočné. V predložilých zápasoch mal tiež šance a teraz konečne mu tam padlo. Mal som s ním rozhovor, bol tak dojatý, on skoro plakal, že ako sa tešil s tým gólom, takže... Tak ja som rád za neho, lebo že mu to konečne padlo, pracujeme, hovoríme, kam to má dávať jedno s druhým, lebo on aj s Moravcami išiel sám na bránu. Teraz Pohroni tam mal dve šance. Teraz v Šamoríne znovu 2-3 góly, takže on kľudne mohol byť najlepší strelec z druhej ligy a ja verím, že sa chytil a že bude v tom pokračovať ďalej, lebo výkony má fakt výborné. Teraz sa bude tento týždeň lepšie pracovať po tomto víťazstve a to bude také uvoľnenejšie, tá atmosféra šatní na tréningoch. Tak samozrejme je to lepšie, máme väčší kľud na prácu a aj pre chlapcov, to je veľké povzbudenie dnešné víťazstvo. Ale tak hovorím, fotbal sa nedá oklamať a fotbal im to vráti. A čo sa týka tých postov, by ste spomínali, ak sa opýtam na Erika Kramara, jeho ste vysunuli hore, prečo práve on, prečo práve tam z ofenzívy? Tak hľadáme, nedávali sme góly, tak sme hľadali rôzne možnosti a ja viem o tom, že Erik v mládeži, myslím, za žiakov alebo v tej kategórii mládežníckej hrával v útoku v Nitre. Ja myslím, že bol najlepší strelec v prvej lige, neviem, to boli žiaci alebo dorast, tak sme ho skúsili tam. No, prišiel tento Young na ľavého obrancu, tak sme Erika vysunuli vyššie. A ešte, ja to spomeniem ešte raz, že ten charakter, to bolo vidno, tí chlapci, oni bojovali jeden za druhého, naozaj dobrá partia sa tu vytvorila, bolo to vidno aj že ťahali, takže cítite to z toho týmu, že toto môže byť možné ten kľúč ďalších zápasov, ako môže byť ešte... Áno, jak si povedal, a hlavne to bolo vidieť, nejak ďalej, ale hlavne, jak som povedal, tá reakcia, potom keď sme inkosovali na 0-1, proste jak zareagovali, proste a išli ďalej to, čo chceme hrať a dokázali to otočiť. A jak išli do poslednej sekundy a som rád, že sme vyhrali. No v tabuľke máme 4 body, skore 3-6, 11. miesto, už nás čaká Slávka, Vysoké Tatry, takže nie je čas sa veľmi tešiť, musíme opäť sa prepnúť do tréningového procesu a na zápas. Tak samozrejme, my hlavne teraz potrebujeme dobre zregenerovať a pripravíme sa na ten slovenský pohár a tam hráme potom na Slováne a potom je dvojtýždňová reprezentačná prestávka, takže tam budeme mať znovu
čas na dobre potrénovať, nacvičiť si ďalšie veci a zlepšovať sa. Takže predpokladám, že na Slant Cup teda bude aj iná zostávať trochu oproti tomuto zápasu. No, neviem, či nám uvidíme. Ešte títo chlapci potrebujeme hrať, potrebujeme sa zohrávať a ešte viacej sebavedomia chlapci, aby v tom zakončení dostali do seba. A za akým cieľom teda ide na Slovan B? Tak jak do každého zápasu. Dobre, hrať a vyhrávať.